Bojovnosť, behanie asi, tvorivosť, tieto tri. Komunikácia. Keď sme vyhrali. Možno zahraniční hráči, keďže menej rozumejú. Že je dôležitá, možno. Práca predtým určite. Vrátiť Prievidzu tam, kam patrí. Studený bazén asi za mňa. Čas s rodinou, s priateľkou. Nikdy sa nevzdávaj. Poboskať chrániče, pravý, ľavý a vždy vstupujem pravou nohou na ihrisko. Asistencia. Asi by som profesionálne lyžoval. Dávam si dole kopačky. Myslím, že asi každá od Maťa Filkorna. Zeďo. Bojovná, súdržná, taká, čo sa nikdy nevzdala. Arda. Tak je to pre mňa česť, lebo je to klub s veľkou históriou. Piatkový, lebo je predzápasový a je na ňom najväčšia zábava. Cristiano Ronaldo. Na svoju rodinu. Začal som hrať futbal asi. Pracovitý, svedomitý a asi dobrosrdečný. Možno viac sledovať priestor okolo seba, aby som sa vedel lepšie zorientovať na ihrisku. Hudba, rodina, priateľka, kamaráti. Bez kopačiek, ale sluchatka asi väčšinou vždy musia byť. Asi úprimnosť. Tak snažím sa zanalyzovať nejako tie zlé veci, ale patria k športu a tie nás posúvajú ďalej, takže byť šťastný. A čo sa týka futbalu, tak možno znovu vrátiť Prievidzu tam, kam patrí. Pracuj na sebe ešte viac.